2 minúty. 1 minúta. 30 sekúnd. 26 sekúnd. Koľko je hodín? 7:29. Do 35. To už je 35? No dobre, na 3. Raz, dva. Riť mi vytri. Idem na to. O 8. O 8 už stane. Kurva, to už je 8, pane Bože! Ešte mi ten mobil spadol. Ja už to nedávam. Ja nemôžem. Dobre, odkryjem sa. Bude mi zima a budem musieť ísť von. Piči, zima mi je. Kto mi volá? Kde mám mobil? To je Maco. Tu je mobil. Áno? Kde v piči som? No už do tej piči idem, hej. To čo bolo, ty kokot? Čo si zajebal, že ahoj, ty čo, to čo bolo? Ty sa musíš upokojiť, musíš nejak maskulíne vyzerať. To ešte jak mi preskočil teraz hlas. Ty ideš poslať hlasovku svojej frajerke. Čo ty si už totálny chuj? Mne preskakuje hlas. To není možné, ja ani nemôžem poslať hlasovku. Veď ona mi poslala 4 hlasovky. Jak je ja pošlem naspäť hlasovky? To nie je možné, to nie je možné. Ideme ešte raz. Láska. Toto je turbo v piči. Čo ti jebe? Ja si napíšem, že mám chrípku a že som stratil hlas, lebo to je v piči, čo sa so mnou deje. Ja rozprávam, jak keby mi takto vyoperoval vajca. To čo bolo, ty kokot? Čo si